Svej, onlineová cloudová aplikácia www.svej.com. Toto je tá stránka webová www.svej.com, maximalizovaná klávesom F11. Prezentačná aplikácia onlineová. Beží iba v počítači, mobile nie. A teraz máme video vytvoriť novú prezentáciu úplne od základu. Mali sme v minulosti, že cez niektorú z týchto šablón, ktorých je tu dokopy 12, škoda, trošku málo a nepribúdajú nové, kašlo na to, zrejme prestal vývoj z tohto Sveju. My ideme vytvoriť našu vlastnú prezentáciu a potom niekomu pošlem odkaz na tú prezentáciu, že pozri si to. Bude to vlastne webová stránka, že? Tak, vytvoriť nový. Dobre, že vraj Svej bude podporovať, nebude podporovať nahrávanie videa aj zvukov do 10. júna. Škoda, čo sa robí. Takto vypadá prezentácia, keď je vytvorená, že nová, je tu len toto je, tento element sa nazýva, že karta. Táto karta je nositeľ alebo uskladňovač informácie. Toto je karta nadpisová. Nemusím nikam klikať, keď začnem písať. Hneď by to malo začať písať, ale ja som klikol niekam mimo. Nemal som kliknúť mimo. Mohol som hneď písať a ono by to sem písalo. Ja keďže som klikol mimo, tak kliknem sem a môžem písať. Je tam kurzor? Nie je tam kurzor. Klik, dobre. Tak názov prezentácie, toto je karta typu názov, akože názov celé prezentácie. Tak čo keby som urobil takéto niečo, že my sme na takomto to som nechcel Enter, Enterom som vytvoril ďalšiu kartu, dobre, klik, Enter vytvorí ďalšiu kartu, to nerobte. Dobre. Pomenujte svoju prezentáciu, takže ja to nazvem, že moderné online prezentačné aplikácie, čo vy na to? Tak, viem to dať tučným písmom, šikmým, alebo urobiť hypertextové prepojenie, nechcem. Moderné dvojklik, Ctrl B. Online, dvojklik, Ctrl I, to je to zdôrazniť, že? Aké zvláštne názvy? Zvýrazniť, zdôrazniť. Výborne, pozadie, môžem dať aj nejaké pozadie. Dajme, že pozadie. Aha, to sa... Vložiť. Tu na toto vložiť stále svieti inak. Scenár má tu vložiť, návrh má tu štýly. Takže štýl si vyberám tento. Moderné online prezentačné aplikácie. Dobre, čiže opakujem, návrh to je preview a tu máte štýly, kde určím spôsob prezentovania. Výber štýlu a ešte aj prispôsobiť ten štýl môžem. A scenár má tu vložiť obrázky a videá z môjho počítača alebo z webu. Dobre, pozadie. Kliknem pozadie, takže sa tu na otvorilo automaticky vložiť obrázky. A dajme tomu, že tam dáme, že presentation. Je dobre tam písať aj anglicky, enter. On mi inak ponúka tu na aj kľúčové slova všelijaké. Dobre, takže ja si z tohto môžem vybrať, alebo tu na navrhované. Môžete mu povedať, že z môjho OneDriveu chcem obrázky, alebo iba www.flickr.com, alebo vyhľadávač cez www.bing.com, Microsoftovi, alebo www.pickit.com, alebo z YouTube videa, alebo z môjho počítača. Dobre, ja som sa rozhodol, že predsa len tam dám takéto niečo. Niečo z tohto si vyberiem. Radšej taký väčší, kvalitnejší obrázok, z týchto prezentácií napríklad tento. A teraz pridať. Už je tam výborne. Dám prehrať. Ako to bude vypadať? Takto to bude vypadať. Moderné online prezentačné aplikácie. Bohužiaľ, neviem tomu to dať nejaké podfarbenie, aby to bolo lepšie viditeľné. Ale čo keby som mu povedal, že chcem to použiť nie z hora dole, ale zľava doprava. Tak toto bude vypadať zľava doprava. Alebo ako PowerPointovské snímky to bude takto vypadať. Čiže väčšie texty, oveľa väčšie texty. Tak ja zatiaľ tomu dám predvolenie z hora dole. To je také akože tu najnormálnejšie. Dobre, upraviť. Takže možno keby som zvolil trošku iný obrázok na tej prezentácie, tak to môže inak vypadať. Vidíte, že je to také všelijaké, no. Dobre, ideme ďalej. Plus. Nadpis 1, lebo chcem robiť štrukturovanú prezentáciu, hierarchicky štrukturovanú, proste viac kapitoliek tam chcem dať, nejakú štruktúru to má. A myslím, že hneď môžem písať.
Takže dobre, prvé si dajme, že svej. Ctrl A, Ctrl B, tučné písmo. Veľkosť písma to neviem nastaviť. Plus, opäť nadpis 1. Teraz hneď môžem písať Canva. Ctrl A, Ctrl B. Keď urobím Enter, on urobí v rámci danej sekcie nový textový rámček, textovú kartu. To nechcem vymazať. Ja som chcel urobiť ešte jeden nadpis 1, čiže sekciu prvej úrovne a tretie bude, dajme tomu, že prezi. Prezi, Ctrl A, Ctrl B. Dajme tomu, že štruktúru mám hotovú. Svej, Canva, prezi. Dobre, teraz by som chcel, keď objavím, že sa mi zmení kurzor na štvoršípku, to znamená, že môžete presúvať karty hore-dole. Canvu chcem dať ako prvú. Vidíte tam ten tyrkysový, či čo to je, zelená farba? Ťažko povedať. Sem hore pred jednotka svej, ťuk. Čiže prvé som chcel dať Canva, svej, prezi. Výborne, poďme to prezentovať. Buď stlačíte Alt-Shift-P, alebo prehrať. Tak ja stlačam Alt-Shift-P a na klavesnici šípka dole. Tak takto to vypadá. Keďže tam nie sú žiadne ďalšie texty, no tak to je Canva, svej, prezi. Escape. Alebo Home. A teraz dám, že upraviť. Alebo tamto X. Výborne, takže základ mám. Pokračujem ďalej. Tak dajme tomu, že... Čo skúsim? Canva. Klik. Buď Enterom vytvoríte obyčajný textový rámček, alebo plusko. Plusko. Text. Dobre. Canva. Kliknem. Píšem. Dajme tomu. Moderná cloudová aplikácia na tvorbu infografiky. Dobre. Teraz dám plus, obrázok. Buď sa môžem presunúť obrázok z môjho počítača, alebo tu nájdem obrázok a kliknem pridať. Ale teraz ja mám logo totiž Canvy. Ja sem pridám moje logo. Môžem sem kliknúť a potom dám, že vybrať z môjho počítača. Ale predstavte si, ja skúsim robiť toto. Prieskumník. Tu mám nejaké logá. Kde si logo? To si nájdem Canva. CA. A Canva logo sem potiahnem. Do môjho cloudu sa to práve nahráva. Chvíľko to trvá. To je ten tzv. Upload. Výborný. No už to tam je. Super. No skúsme to spustiť. Alt-Shift-P. Nadpis. Šípka dole. Prečo nejde šípka dole? Keď som do toho klikol. Tak takto to vypadá. Čiže obyčajný textový rámček. A toto je to moje logo. Keď na to kliknem, tak to je celoobrazovkové zobrazenie. To funguje automaticky. To je akože interaktívna prezentácia. Šípka dole. Svej. Prezi. Výborne. Upraviť a sem napíšem Canva logo, lebo niekedy aj toto je, že popis tohto obrázku, toto nie je textová karta, to je obrázková karta, tu nám bol popis, ale môžem, vidíte ten popis, môžem stredný, aj toto môžem dať, že väčší text, výborne, popis obrázku, skúsme dať návrh, aha, že pozerám sa, tak teraz by to takto vypadalo. Toto je preview, nemusím dávať prehrať. Čiže tu je, že Canva logo. Výborne. Vidíte, ako to krásne funguje. Takto to funguje. Takže teraz dám scenár, lebo návrh je len také prezentovanie, scenár. Podobne skúsim svej. Svej plus text. Čiže pod svej som do pluska ťukol text. Pridajte nejaký text, tak dajme tomu svej je online aplikácia od Microsoftu určená na tvorbu interaktívnych prezentácií, oznamov, fotogalerie. Výborne. Enter nie, lebo Enter urobí v rámci daného odseku, v rámci tohto rámčeku
alebo tejto karty, to moc sa hovorí karta, tak urobí nový odsek, takže backspace, galerii, výborne. Tiež môžem dať, že väčšie, aby to bolo písmo, pluskom pridám obrázok, opäť alt tabulátor, tu nájdem, sem kliknem, napíšem SVA, svej, tak svej logo, veľké transparentné skúsim ťahať sem a ťuknem do návrh. Musí sa to tam uploadovať, to môže chvíľku trvať. Návrh. No a tu vidíte svej. Toto je logo svej, čiže teraz dám scenár, sem logo svej. Svej, logo. No a niečo to isté aj o prezi, čiže prezi plus text. Prezi je online cloudová aplikácia na tvorbu Enter odrážky prezentácie videa z prezentácií infografika. Hotovo. Enter nie, plus, obrázok, alt tabulátor, sem nájdem prezi, takže prezi logo, no takéto dajme tomu prezi logo, a sem čuknem a píšem prezi logo. Výborne, tam prehrať. Kliknem sem a teraz funguje šipka dole, Canva, svej, prezi. Keď ťuknem sem, tak to môžem zväčšiť na celú obrazovku. Super, výborne, hotovo. Home je chod na začiatok, zobrazí sa upraviť a môžem to ďalej upravovať. Keď chcem pozrieť hneď iba časť mojej prezentácie, prehrať, spustí prezentáciu od začiatku. Ja keď ťuknem do prezi a dám návrh, tak mi zobrazí prezentáciu od tejto karty prezi. Čiže návrh chcem vidieť rovno prezi. Kapitolku, vidíte? To mi je ten návrh dobrý. Čiže prehrad spúšťa od začiatku vždy, kdežto návrh to spúšťa, to je také preview od daného kurzora, od danej karty. Dobre, scenár. Takže scenár, tu sa edituje obsah, návrh, pozeráme preview, ako to vypadá a meníme farebné štýly a spôsob prezentovania. Scenár. Výborne, takto jednoducho sa tu pracuje. Môžeme tam pridať aj videa, aj zvuky. Tak dajme tomu, že svej skúsim, že video. Plus. Dám najprv, že text. Video v YouTube o svej. Dobre, teraz. Plus. Obrázok. Multimédia. Video, tu napíšem svej, ale iba v YouTube, vyhľadáva sa, no vidíte, čo je všetko svej, dobre, svej, prezentácie, no pozrite sa, koľko tam má toho Roman Malík o svej, dosť veľa, že? Takže dajme tomu, že tam dáme toto a pridať. No, takže do svej som si dovolil dať aj svej video. Dobre, teraz návrh prezentovať. Takže takto by to vypadalo. Svej logo. Video, pozrite sa, ale čo robil zle. Video v YouTube o svej dal sem a sem dal to video. No, toto nejak nie je moc dobre. Čo s tým? O nemu sa to občas takto stáva, že to takto poukladá na obrazovku. Keby som dal spôsob prezentovania, že snímky, dopadne to asi dobre. Obsah, svej, šípka doprava, tu je to svej logo, vidíte? Šípka doprava. Video v YouTube o svej. Tento raz, teraz je to dobré.
Tak, aplikácia Sway, Microsoft Sway. To je v YouTube, normálne to funguje v YouTube, čiže tu ešte cez ozubené koliesko si dáte, že kvalita, dáte 1080 pixelov a hneď je to krajšie, že? Aha. Nájdem na www.office.com. Tak, výborne, to je ten návrh, super, scenár. Takže podľa toho, aké máte teda v tom návrhu toto rozloženie, tak treba si na to dávať pozor, mal som zvislo. Dobre, nechám zvislo. Scenár. Tak, takže viem dávať aj video. No. Sway. Už vieme, ako funguje Sway pomaly. Dobre. Potrebujeme už len vedieť pár takých malých vecičiek a Sway máme za sebou. Tak. Čo ešte by bolo dobre vedieť? Jedno, čo ešte nepoznáte, je, čo to je zoskupenie. Tak zoskupenie. Skúsim práve urobiť zoskupenie. Zoskupenie je množina kariet. Zoskupená do jedného takého logického celku, ktorému hovoríme zoskupenie. Zle sa mi toto zobrazovalo, že video v YouTube o Sway a toto video bolo také rozhádzané. Pozrite sa, kliknem na túto kartu. Tu vpravo dole je také tajomstvo. Výber karty. Ďalšie tajomstvo tu. Výber karty. A zoskupiť. Ako náhle mám vybrať ich viac ako dve karty, viac ako jednu, čiže dve alebo viac, zoskupiť. Urobil sa takýto šedý rámček okolo toho, mohol byť nejakej inej farby, lebo toto šedé je, že sekcia číslo 2, tak toto mohlo byť trošku iné. Trošku tými rámčekmi je ďalej. Môžete to oddeliť do samostatných kariet, ale toto je zoskupenie. Vidíte zoskupenie? Typ skupiny, keď ťuknete, tak to je, že automaticky a mriežka, necháme automaticky a teraz dajme návrh. No vidíte, že je to dobre. Video v YouTube o Sway a tu je. Čiže vy, keď zoskúpite viacero kariet a môžete miešať textové, obrázkové, video, aj zvukové, tak to bude pri sebe. Bude to pri sebe, tie karty. Dobre? To je na tom krásne. Že tie karty budú tak nejako pri sebe a bude to tak akože celkom pekne fungovať, to zoskúpenie. Dobre. A keď to prehrám, uvidíme, ako to bude, že prehrať. Čiže sem kliknem, to je obsah, chcem ísť na Sway. Na to ťuknem nič, tu na normálne spustím len video. Dobre, video som spustil, hotovo, upraviť. Ešte som chcel scenár, kliknem na video a video môže byť tiež väčšie alebo ešte väčšie. Dobre, takže video, toto si všímajte, aj obrázky, malé, stredné, veľké, texty malé a stredné, obrázky malé, stredné, veľké. Aj videá, takže zoskupenie. Dobre, zoskupenie už vieme, ako sa robí, čiže ešte raz označiť, označiť a zrazu tam bude napis, že zoskupiť. Ešte sa dá so zoskupením urobiť aj to, že tu je zoskupenie. Kliknete sem hore, tu to viete oddeliť na samostatné karty a ešte viete urobiť, že typ skupiny a že mriežka. Dobre, trošku sa to líši, že čo je automatická mriežka. Poviem vám, keď tam budú samé obrázky, automaticky znamená, že to bude, že tie obrázky môžu mať tu na, toto sú, že tu budú miniatúry a tie miniatúry tu budú mať rôzne šírky a tu budú mať miniatúry rovnaké šírky. Dobre, taká pravidelná mriežka. Dobre, no a ešte ideme urobiť Sway. V Sway ešte urobíme plus. Tento raz urobím v Sway dokonca aj kapitolku nadpis 2. Dobre, to je, že 2.1. A sem dám nadpis, že Sway dokáže robiť, vytvárať pekné fotogalérie. Pekné fotogalérie. Enter. Toto si okopirujem, Ctrl-C, fotogalerie pomocou príkazu zoskupiť alebo vložiť, ako je to tam, že plus, vložiť zoskupenie. Príkazom dajme tomu, že vložiť zoskupenie. Malé zoskupenie.
Dobre, a teraz tento text dám, že trošku väčší a ja vám to dám trošku väčšie, menšie. Takže zoskupiť Ctrl-B, Ctrl-B, Ctrl-B. Dobre, svet dokáže pekne zoskupiť, dobre. A teraz tu robím tú fotogaleriu. Plus. A toto je to, že multimédia. Nie, skupina. Pomocou príkazu A, že skupina. Skupina. A toto automaticky mriežke porovnanie vrstvy prezident. Dobre. Pomocou príkazu alebo príkazom skupina. Skupina. Dobre. Teraz urobím plus. Text. Dobre. Zase väčší. Dajme tomu, že Svej pozná tieto zoskupenia. Svej má tieto typy zoskupení, tak za chvíľku končíme. Má tieto typy zoskupení. Len som chcel napísať Enter, teraz dám, že odrážky. A ako to bolo, že automaticky Enter mriežka, Enter porovnanie, Enter prezentácia, Enter a posledné, to zistím tu, skupina vrstvy prezentácia. Vrstvy prezentácia. Delete, backspace, backspace, tak. Dobre, super, na tieto typy zoskupení. Tu určím tie najpodstatnejšie, Ctrl-B, Ctrl-B, Ctrl-B. Toto vrstvy je niečo iné, to sú ako výukové kartičky a toto je porovnanie dvoch obrázkov. Toto je niečo ako výukové kartičky. Označiť, Ctrl-I, označiť, Ctrl-I, šikme písmo. Hotovo. A teraz vám tu vložím, dajme tomu, to bude skupina automaticky. Pridajte obsah a urobím to z môjho počítača. Ja v môjom počítači mám, alebo, počkajte, alebo keby som na to klikol, no vec, skupina automaticky, no to som urobil ďalšie zoskupenie. Preč? Pridajte obsah. A takto, že sem mám, že vložiť, ja mám niečo vo OneDrive, dúfam. Toto je môj OneDrive, predstavte si. Súbory. Ja chcem vidieť priečinky. Súbory. Čiže z môjho OneDrive skúsim, že či tam dám, mám taký priečinok, že more. Nemám román, dokument, klávesa, skratky, dokumenty, zálohy. Nemám. Aha, to mám v Google disku. A tu nie. Škoda, to mám v Google disku, ale nie tu. Á, aká škoda, vidíte. Takže odtiaľ toto tam nedám, takže takto dám z môjho počítača. Pridajte obsah. Z môjho počítača sa to dá aj takto. Prieskumník. Vyberiem si Softimax vzdelávanie obrázky. Myslím, že by som tu mohol mať, že more. Vidí niekto more? More. Alebo skôr pre deti niečo. Pracovné listy nie, ovocie, dopravné prostriedky, to ich tam mám málo. Jeseň, aha, jarné kvety. Prečo nie jarné kvety? Fialka, kópia. Tuto kópiu tam nemusí mať, nie? Práve tlačítko odstrániť. Takže, tieto všetky, Ctrl A do bloku, potiahnuť sem, teraz sa uploadujú, vidíte, že je to skupina z vybratých je 7, je to skupina 7. Musím počkať, kým sa dostanú do tohto môjho cloudu. To je z môjho počítača. Výborné, čo tam je. No a tu, samozrejme, všade môžem dať. Je to stále, je to označené. Kliknem mimo, výborne. Popis. Ale teraz nevidím, aký je to. Aha, čiže snežienky, už vidím. Snežienky. Šafrán, tulipán. Šafrán.
Tabulátor, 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 nefunguje tulipán. Čiže môžem dávať takýto popis. Fialka. Konvalinka. Modrica, narcis. Buď budete dávať takéto popisy, ale popisy sa dajú dávať aj za chvíľku, čo by som urobil, že kliknem sem. Plus text Snežienky. Môžem dať, že väčší. A teraz ten text kliknem mimo. Chytím a posuniem sem vyššie. Taký, taká výrazná hrubá čiara teraz. Čiže najprv bude Snežienky a potom bude Snežienky. Ale to za chvíľku. Preč? Výborne, tak zoskupenie automaticky. Čiže to je, že Swave dokáže pekné fotografie. Super, hotovo. Tak skúsil som vyrobiť nejaké zoskupenie. To je tu, že zoskupenie. Kliknem sem hore, typ skupiny a tu vpravo máte automaticky vrstvy mriežka. Tak najprv automaticky. Prehrať. Obsah. Svej. Šípka dole. Toto je ten nadpis 2. Svej, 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 výborne. No a toto je ono. Paráda. Toto je to zoskupenie. To, čo som vám chcel naposledy povedať, že toto má pekne spracované Svej. Vidíte, že fungujú aj tieto nápisy. Pozor, keby som zvolil iný štýl, to bolo tam cez iný štýl, ten farebný vzhľad tu vpravo, tak niekedy tieto nadpisy tam sú, niekedy nie, na to treba dávať pozor. Takže vidíte, ako krásne to funguje? No a čo keď napríklad kliknem sem, že by to bolo celoobrazovkové? No samozrejme, krásne, celoobrazovkové a na klávesnici šípka doprava. Ale škoda, tu už nevidno tie nápisy. To je trošku škoda. Takže teraz Escape, alebo X.com, to dám preč, upraviť. A keby ste chceli vidieť aj tie nápisy, tak môžete robiť pri tom celobrazovkovom prezeraní, alebo nie, za chvíľku. Typ skupiny vrstvy, návrh. To je toto. Pozrite sa, toto sú vrstvy. No a keď dám štvoršipku, no tak asi to bude na celú obrazovku, ale to iba v tomto, že prehrať. Na klávesnici šipka dole, čiže štvoršipka, jasné, že na celú obrazovku, ako predtým. Toto sú vrstvy, toto sú akože výukové kartičky. Tu mohla byť textová, tu mohla byť že obrázková karta a za ňou mohla byť biela textová karta s názvom Snežienky. Čiže deti, čo je toto? A teraz by som ťukol a videl by som, čo to je. Dobre, takže to sú akože výukové kartičky. Čiže tu sa môžu miešať obrázky aj s textami, aj s videami, to je jedno. Tam nemusia byť len obrázkové súbory. No a keby som chcel, aby to bolo väčšie, upraviť. Scenár. Skupina. Trochu väčšia a ešte väčšie. Dobre? Typ skupiny, to sú vrstvy. Mriežka, to bude pekne usporiadané. No a ešte aj toto je pekné, že prezentácia takáto, lebo tam budú aj miniatúry. Pozrite sa, návrh. Toto je ono, krásne, že? No, musím dať prehrať, aby to fungovalo. Keď dám prehrať, tak to bude fungovať. Tak. Dobre, to je tá, že trošku interaktívne. Tak. To je typu prezentácia. Dobre. Fantázia. Tak. Čiže scenár a mám zoskupenie typu prezentácia. Výborne. No a čiže keby som chcel, tak ja sem môžem cez plusko domiešať textové kartičky, ktoré budú súčasťou tej mojej prezentácie. Čiže popisné texty. Najprv bude obrázok a potom bude pekný popisný text o snežienkach. Dobre? Takže krásne, super, výborné. Opakujem, čo sú dôležité časti? Celý obrázok je dôležitý, čiže na mobile bude vždy celý viditeľný, aj na tablete, na počítači vždy bude celý viditeľný, lebo opakujem, že Svej ľúbi niekedy trošku orezávať obrázky kvôli mobilom, kvôli malým obrazovkám, ale aj na počítači on občas orezáva obrázky. Keď nechcete, aby boli obrázky, dajte celý obrázok je dôležitý. Alebo ako pri tomto tulipáne, že stačí mi, aby dôležité bolo len to, odtiaľto, potiaľto. Tento obdĺžnik musí byť vždy zobrazený. Dobre, ten sa nesmie orezať. Alebo dáte celý obrázok dôležitý. Alebo dáte vynulovať a hotovo. Tak, to je toto, že dôležité časti.
Super, hotovo, máme to. Takto nejako funguje Svej. Dá sa to pochopiť, len chvíľku treba v tom tápať, alebo nie, že tápať, ale skúmať, čo máte, nie je toho veľa. Záver by mohol byť takýto. Prehrať, to už vieme. Zdieľať už sme sa učili tiež, čiže vy to posielate druhému človeku ako hypertextový odkaz. Práva iba na zobrazovanie, to by ste takto posielali mne ako záverečnú prácu. Klik. Dáte to do mailu a pošlete mi to, alebo cez nejaký WhatsApp, dobre? Ale keď chcete dvaja, traja spolupracovať na nejakej veľkej správe pre niekoho, alebo robíte prezentáciu pre klienta, dajte úpravy. Prvý člen týmu toto pošle ostatným členom týmu a tie ostatní členovia týmu môžu pomocou tohto odkazu upravovať vašu prezentáciu. Dohodnete sa, kto bude robiť na ktorej kapitole. Dobre? Čiže to je to team collaboration, také staré známe. To má aj Canva samozrejme. Ďalšie možnosti, vyžadovať heslo. Čiže, aby keď niekto vám ukradne tento odkaz, aby vám nemohol doničiť prezentáciu, pošepkáte si jeden druhému heslo. Dobre? Keď chcete, vygenerujete heslo. Takže zdieľanie je tu. A úplný záver, tri bodky. Viete vytvoriť duplikát, že urobíte tri rôzne verzie, pracujete pre nejakú firmu, uložiť ako šablónový súbor, predstavte si, a to sa potom zobrazí v tomto zozname šablón, čo je zaujímavé, vytlačiť jednoduché, exportovať do Wordu alebo PDF, no skúsme, že PDF, čiže teraz to exportujem do PDF a potom to môžem samozrejme vytlačiť, teraz otvorím ten PDF. No, tak takto to vypadá ako PDF. Normálny PDF súbor. Dobre. PDF sa mi zobrazilo, aha, ako nová karta, takže to takto zatvorím. Evidence. Dobre, čiže to sme boli, že tu. Exportovať nastavenia pre tento svej už len. Nastavenia pre tento svej. Zobraziť tlačidla na účasť, toto netreba. Či si môžu prezrajúci používatelia, čiže vy pošlete niekomu odkaz a či si môže niekto ukradnúť vašu prezentáciu do svojho konta, čiže bude tam mať niekde tlačidlo duplikovať. Ak nechcete, aby si niekto ukradol vašu prezentáciu, vypnúť, tri bodky nastavenia, vypnúť, duplikovať. Či si môžu prezrajúci vytlačiť tento svoj pomocou tlačidla, vytlačiť, že bude tam tlačidlo tlačiť. Dajme tomu, že áno. Či si ho môžu vyexportovať do Wordu alebo do PDF, dajme tomu, že nie. Či môžu zmeniť rozloženia, čiže z hora dole, zľava doprava, alebo vo forme snímok na celobrazovku. Zobraziť informačnú petu Svej, to bolo to, že toto bolo vytvorené v Svej a tak ďalej. Automatické prehrávanie máme vypnuté pre toho, kto to bude prezentovať. Dobre, čiže ešte sme mali tri bodky, toto si treba preštudovať, nastavenia pre tento Svej. Hotovo, a teraz ja dám, že zdieľať, zobraziť, kopírovať, a teraz otvorím chat a dám vám to zdieľať. Ctrl V, Enter a práve vám prišiel link na tento svoj, na túto moju prezentáciu, ak kto chce. Počkajte, Tadeáš, nie iba Tadeášovi, ale ja chcem everyone, nie iba Tadeášovi. Ctrl V, všetkým som teraz poslal link, kto chce, ťukne na ten link a môže si pozrieť túto prezentáciu. Tak, výborne, záver. Alt, Shift, P, idem si prehrať túto prezentáciu na celú obrazovku. Na klavesnici, šípka dole, prečo mi to tamto skočilo? Home, na začiatok, a na klavesnici šípka dole, a takto si to postupne prezerám. Alebo rolujem myšou, ako chcem. A tu je to zoskupenie typu prezentácia, čiže veľký obrázok a tu sú miniatúry. Môžem používať aj tieto šipky. Tak, home, escape. Hotovo. Toto je Svej. Takto funguje Svej. Zabudol som na niečo, myslím, že som na nič nezabudol. Ukončiť prezentáciu, zavrieť je. Kliknete vľavo hore na Svej, čo znamená odchod na úvodnú pracovnú plochu. Toto, keď zmenšujem webovú stránku, tak toto funguje, zväčšujem trošku webovú stránku. Dobre, toto je Svej. Tak, Svej je za nami. Mal som tam niekde príkaz, že urobiť z toho šablónu, to znamená, že tá šablóna by sem pribudla do tohto zoznamu šablónu. Tak,
Tu je tá naša prezentácia, 3 bodky, prehrať na celú obrazovku, získať hypertextový odkaz, duplikovať, vymazať. Chýba tu, že otvoriť na editovanie. Otvoriť na editovanie je touto ručičkou, keď sem ťuknem, tak to je otvoriť na editovanie. Tak, svej, vľavo hore, zabral som tú moju prezentáciu. Hotovo, to je všetko, svej je za nami.